Moja kniha, ktorú som vydal teraz v máji 2025, je o mojej ceste, o mojej životnej ceste dvakrát v živote z ťažkej depresie, ktorú sprevádzali non-stop trvajúce silné migrény, úzkosti, panické ataky, samovražedné myšlienky. A nie len o tejto ceste, ale aj o ceste z chronickej žihlavky, pasového oparu a ďalších vecí. Ale čo sa týka ťažkej depresie, tak z nej dvakrát v živote. Naposledy, keď som mal 30 rokov, čiže 7 rokov dozadu, a predtým 9 rokov dozadu. Prvýkrát som sa z toho dostal za 8 mesiacov bez liekov a druhýkrát za 1 rok a 3 mesiace. A musím povedať, že to bola veľmi ťažká cesta, kde som sa musel obrniť veľkou trpezlivosťou a veľkou odvahou, lebo v prvom rade som sa musel prestať ľutovať a pochopiť, čo mi všetka tá bolesť prišla povedať. A keď som pochopil, čo mi všetko prišla povedať, tak som musel začať robiť tie zmeny. A na tie zmeny treba poriadne gule, ako sa hovorí, a obrovskú odvahu. Lebo pamätám sa na jeden zlomový moment, som sedel na zemi, opieral sa o stenu a hovoril som, že Pane Bože, prosím ťa, uzdrav ma a ja spravím všetky zmeny v živote. A on odpovedal okamžite: nie, najprv správ všetky zmeny v živote a potom ťa uzdravím. A tak to presne bolo. Takže ja som pred 7 rokmi dal Bohu sľub, že keď raz ma z toho dostane, tak ja o tom napíšem knihu. A nikdy by som nevedel, alebo si nemyslel, že sa to naozaj stane, ale kniha je na svete. Takže stalo to za to, aj skrz všetky tie bolesti, ktorými som v živote prešiel. Hlavne v tých najťažších chvíľach môjho života, lebo oni sa časom ukázali ako tie najlepšie. Lebo ma to zmenilo 180 stupňov a hneď niekoľkokrát. A vďaka tomu som oveľa lepším človekom.